Priatelia, tak toto je vynovený karlík. Bez zápalu, bez zápachu a bez zahnívajúcich zúbkov. A to vďaka vám všetkým, ktorí ste prispeli na jeho záchranu. Našim prvým dnešným adeptom na nový domov je nemecký ovčák menom Taro. Taro má asi 2 roky, je výborne cvičiteľný, kontaktný a postráži vám rodinný dom. Tento psík sa volá Nody. Má asi 2,5 roka, je krížencom staffordshireského teriéra a je veľmi radostný, veselý, kontaktný a aktívny. O týchto 2 kamarátoch sa dá povedať, že sú špičkoví. Ak vám však stačí, že sú len špicoví, ozvite sa nám.